Ajajajajaj, tesne pred Prahou. Ešte šťastie, že je tu toľko opravovní. Len sa neteš. V tejto Prahe servis tak ľahko nenájdeš. Vážení filmári, srdečne vás vítam v našej obci Praha. Tunajšiu obec založili počas husitských vojen hlavného mesta Prahy, ktorí sa tu usalašili. Menovali sa Filip, potom Matouš a dnešné mená, ktoré sú tu zachované, sú už poslovenčené. Napríklad ako aj tu, náš tajomník tiež sa volá Jan Matúš. Viedeň. Áno, Viedeň. A naša, na Morave. Fíha, videl si? Tie boli dobré. No toto... Dúfam, že sa to nevzťahuje na dievčatá. Nie, to nie, ale na kúpanie. Táto vodička je, kamarát môj milý, určená len a len na pitie. Havaj, palmy, more. No len poskromnejšie. Kde by sa tu na východnom Slovensku vzali? Ty ma teda vážne hodláš vodiť iba po našich luhoch a hájoch? Celkom vážne, navzdory Čedoku. A čo tým sleduješ? Buď trpezlivý, na konci bič plieska. No dobre, robota okolo dreva. To je to pravé. Keď polia nestačia, musí aj hora pomáhať uživiť našich Havajčanov. Pribúda detí, ako na Havaji. Najskôr však hádam mladomanželov. No áno, až potom detí. I murovaných domov. A to je pre Havajskú dolinu dobré znamenie. Damašek. Ten sýrsky by určite závidel bohatstvo zelene malej slieskej osade. Aha, Slovenka. To značí, že aj tu žijú Slováci. Dokonca vo väčšine. Z 10 rodín je 8 slovenských. Semianovci z Čičmian, Tužinčinovci z Rajeckej Teplej sú tu už 10 rokov. To je pre Slováčiská nič. Veď naši dedovia chodili za robotou až hen do Ameriky a do Kanady. A často sami, bez žien. Lvov na východnom Slovensku. Ó, voňavé seno, horské lúky, malebné hory a ten božský kľud. Áno, Pánu Bohu za chrbtom. A iste aj Čedoku. Ale to je práve ono. Koľkí hľadajú romantické, tiché a málo navštevované miesta často ďaleko za hranicami. A tu ich majú doslova za humnami. Tu by bola dovolenka. Ako za detských čias, keď sme chodili na dedinu k starej mame. A mohli sme behať bosí. Jeruzalém. Žiadne biblické mesto. Celkom normálna osada pri Príbrami. Pri Příbrami? Áno, hovorím, pri Příbrami. Práve dostali novú striekačku. Samozrejme, že ju hneď vyskúšali. A to je všetko? Ale kdeže by? Na nedalekej Slivici zasiahla kostol mína, ale nevybuchla. A tak je tam dodnes na pamiatku. V celom svete bol už pred 21 rokmi mier a tu ešte 12. mája padali výstrely. Mníchov. Teda, ten nám nič dobrého nepripomína. Ale proti menu nemôžeme mať nič. Veď v republike máme 6 mníchovov. Tento v okrese Ústí nad Labem budú demolovať. Ale tento veru nevyzerá na vymretie. To teda nie. Tento mníchov pri Domažliciach je ohromne životaschopný. Každý deň na poludnie sa takto schádza. A toľko mladých na jednej dedine? To ste určite len nafilmovali. No dovoľ. V Mníchove pri Mariánskych Lázniach majú dodnes na obecnom dome karičku, ku ktorej priväzovali klebetnice. Kedysi. Dnes už nie. Škoda. Toto je už sympatickejšia činnosť. No áno, veď sme už aj nenápadne prešli do ďalšieho Mníchova. Podľa mňa najkrajšieho.
Plynul s pekným moravským mestom, s Vrbnom pod pradedom. A toto je, tuším, praded. Už tam môže byť naozaj pekne. Benátky. No daj sa mi svete. V Čechách a na Morave ich máme 8. Jedni dokonca presne Na na pobreží Adriatického mora. česko-moravskej hranici. No vlastne dnes už patria na Moravu, lebo splynuli s Jimramovom, ktorý je na druhom brehu Grand Kanála. Svratky. Rozhodli sme sa pre ne preto, lebo je tu... Námestie svätého Marka. Ale nie. Dobrý exportný závod Vigona. Pestré prikryvky sú veľmi dobrým exportným artiklom. Nečudo, keď ku každej pridávajú aj peknú blondínku. Ticho. No dovolte, prečo mám byť ticho? Tycho de Brahe. Ach tak, slávny astronóm. Pred 366 rokmi pôsobil v našich najväčších Benátkach. Dokonca tu vyznačil Benátsky poludník. Tiché až melancholické sú Benátky nad Jízerou. Ich stará časť, Nové Benátky, je pamiatkovou rezerváciou. Staré Benátky, priemyselná časť mesta, zažijú onedlho nebývalú prestavbu. Benátčania sa však nehnevajú, že poslanie oboch častí ostane natrvalo prehodené. Staré ostanú Nové Benátky a nové budú zasa Staré Benátky. Hotový Babylón. Kilometr vľavo, prosím. Vážne? Áno, aj u nás máme Babylón. Pekné rekreačné miesto nedaleko Domažlíc pod mohutným masívom Českého lesa. Exportné plzeňské plus výborné kúpanie. Už kto by robil? Ani nám sa nechcelo. Pekne je v Babylone. Ale pozor, sú u nás ešte 3 Babylóny. Jeden pri Boskoviciach na Morave. Druhý pri Nedviedici. A ten tretí pri Ždírci, nad Doubravou. Colná a pasová prehliadka. Máte niečo na preclenie? Nič, prosím, nič. My sme navštívili Viedeň, Mníchov, Benátky, Jeruzalem, Damašek, Havaj a dokonca aj Babylony. Bez pasu. A štátne hranice sme pritom ani neprekročili.